Psoriatická artritída je zápalové ochorenie kĺbov, ktoré sprevádza 1/4 až 1/3 pacientov so psoriázou. Prejavuje sa spočiatku bolestiami, neskôr opuchmi kĺbov. Neliečená psoriatická artritída môže viesť k nezvratnému poškodeniu kĺbov. Pacient so psoriatickou artritídou trpí. Je obmedzovaný spoločensky, je obmedzovaný pracovne, pretože bolesti a opuchy kĺbov toho pacienta handicapujú po každej stránke. Našou snahou je návrat do života. Dôležitým faktorom je, že dobrá liečba, kvalitná liečba kožnej psoriázy spomaľuje alebo predchádza vzniku psoriatickej artritídy. My sa pacientov pri každej kontrole pýtame na príznaky psoriatickej artritídy. Pýtame sa hlavne na bolesti kĺbov, bolesti malých kĺbov, čiže malé kĺby rúk, zápestia. Pokiaľ je pacient nainštruovaný, správne nainštruovaný, tak tie príznaky sú zachytené na začiatku. Pacient aj lekár majú spoločný cieľ, samozrejme tie očakávania alebo perspektívy pacienta sa nemusia vždy zhodovať s perspektívami lekára, ale ako dôležitou je vlastne tá informovanosť pacienta o ochorení a rešpektovanie opatrení alebo odporúčaní lekára. Dobrý výsledok spolupráci je poprvé čistá koža a tým nemenej dôležitým výsledkom je vymiznutie bolesti, opuchov kĺbov, zlepšenie hybnosti kĺbov. Nám pacienti popisujú ako nirvánu, keď sa po rokoch môžu vrátiť na kúpalisko alebo začať opätovne športovať. Ten návrat do života znamená radosť zo života.